Pohronské múzeum v Novej Bani vzniklo v roku 1952 a založil ho novobanský občan Anton Solčiansky, ktorý vlastnil bohatú zbierku starožitností a bol i prvým správcom múzea. V súčasnosti múzeum je v zriaďovateľskej pôsobnosti Banskobystrického samosprávneho kraja a jeho zbierkový fond činí už takmer 13 000 zbierkových predmetov, z ktorých asi tretina je vystavená v stálej expozícii. Pohronské múzeum v Novej Bani v mesiaci február pripravilo pre návštevníkov novú výstavu. Volá sa Plazy našej prírody, potomkovia dinosaurov v spolupráci so Stredoslovenským múzeum v Banskej Bystrici. Autorkou výstavy je magistra Lenka Sedliaková, ktorá na 16 paneloch predstavuje slovenských zástupcov tejto živočíšnej skupiny, predstavuje ich ako skupinu hodnú obdivu, ale aj ochrany. Druhou výstavou, na ktorú by som chcela návštevníkov do nášho múzea pozvať, je výstava nazvaná Zrkadlenie. Vznikla ako prvý ročník výtvarnej súťaže, ktorú vyhlásila rodičovská rada pri Strednej odbornej škole Ladislava Bielika v Leviciach pod záštitou Nitrianskeho samosprávneho kraja. Cieľom tejto výstavy bolo nielen hľadať mladé talenty, ale hľadať ich vlastne v povodí rieky Hrona a mali taký zámer, že tento región v povodí Hrona alebo regióny by mali byť zachytené v tej tvorbe mladých ľudí a mali by prispieť nejakej vzájomnej komunikácii, čo sa týka v oblasti kultúry medzi jednotlivými regiónmi v tomto povodí Hrona. Srdečne pozývame všetkých obyvateľov nášho mesta i jeho návštevníkov, aby sa prišli k nám pozrieť a oboznámili sa s históriou nášho mesta i okolia od čias pravekých až po novovek.